Čaute, tu je Nikovel P a ja vás vítam u dnešného let's play, u dnešného vlogu, alebo také, jakéby, neviem, jak by som to mal nazvať. Vidíte, že nevidíte mňa, ale vidíte prázdnu super plochu. To je za to, lebo vám chcem niečo nové ukázať. Mám nové sluchátka. S mikrofónom. Nemusíte vedieť cenu. Tak to vyzerajú. Ja som ich chcela rozbaliť pre dva, takže takto sú v obale, prisahám. Vyberal som ich. Teraz si to oprem. Čakať. Takže s ma vidíte dobre. Takže takto to vyzerá. Ja vám prečítam, čo to obsahuje. Slúdka No, takže sú to dobré sluchátka s mikrofónom na Skype a hociaké tie blbosti, tak ideme to otvoriť. No to je celkom ľahšie. Wow. Dobre, tu už nepíše žiadna firma, čo som spokojný. Dáme head. Toto blápeme. Keď berme sluchátka. Bola tu. Drží tu lepiaca páska, viete. Keby niečo chodíte na stránku, bude v popise. Tam mi tu ukazuje túto stránku, tak bude vadiť, že tam mám stránku. OK. Nejaké pidi na mňa. Neviem, jak ich mám mať. Ešte nejak zistím, jak ich mám mať. Keby niečo napíšem do popisu, lebo ja to neviem to triedy narušiť. Dobre, neviem jak. Trast. Nepočuli ste nič. No, snad to tu bude presne. Abo snad napísané. Hovno je tam napísané. Je tam niečo s krkom. By tak. Mene nevadí. Nedáme ich do súťaže, iba vám hovorím, že som dostal nové, čiže ma bude lepšie počuť nejak na starom channeli. Lenže to nemám bar ohýnať. Samo to už je ohnuté.
Nemám to ohýnať a už to je ohnuté. No. Ach jaj. Tak ja to rozmotám. Ja sa s tým ešte pobabrem pár hodín a vidím, aký bude výsledok. To je koniec. Musím rozbrať. Tak. Poď. Pekne, už je to von. Tak, krása. Ešte to, že už je pilopené, čo? Maličky opatrne, keď to vyrovnám. Tak toto má byť, lebo ja poznám sluchátka, vždycky to musí byť také. Dobre, tu iba ukazuje, že nedá sa to recyklovať, nevadí. To je škoda. Ale takže my toto tu zbalíme. Suka. To tu zalepím naspäť. Konečne máme sluchátka. Aspoň niečo, milí diváci, aspoň niečo. Poďte na tú stránku. Tam je viac tých informácií. Ja tu budeme ešte musieť 3 hodiny vyhľadávať tú stránku, lebo som ešte nenašiel. No ale tak dobré, vy to máte ľahšie. Trust. Dobre. Aha, slabo zbal. Počkaj, nechce sa mi to. Aha, tak. Ešte raz. Tak. Nevidíte rozdiel? No ja ešte to nejak zistím. Wow, som to zistil! Yes! Na tých sluchatkách píše ľava, prava. A mikrofón je natočený presne tak, jak chcem. Milí diváci, už som to konečne zistil. Môžem to napojiť. Teraz neviem, čo je sluchatka a čo je mikrofón. Aha, yes! A to, yes! To je aké super. Len tu sú také ikony. Také veľké ikonky. Ja zapojím mikrofón. To je iba na sluchátka, to nevadí. Dobre. Skvelé. Dobre, ja to ešte nejak tu pomotám naspäť. Hlavne ma vravel, že nemám to takto ohýnať. Mám to mať vyrovnané, ale však to už je ohnuté. Klamár. Práve som si dal papitu. Inak som mal meniny. Takže komu na tom záleží, tak napíšte do popisu gratuláciu, komu to je jedno, tak tiež jedno. Je to tiež jedno. Ja to ešte pomotám. Mám to tu, no? To asi zahodil. Tu mám.
Aha, tu je. Som hľadal. No tak. Jak budeme mať psíka, to som zabudol spomenúť. Budeme mať psíka. Takého rostlinného bytového. Čiže my bývame v byte, čiže úplne vhodne. Dostaneme ho za 2 dní, ty vole. Viete, jak sa teším? To sa nedá ani popísať, jak sa teším. Fajn. Skvelé, dobre. Ja teraz idem robiť let's play. Prvý let's play. Nie, idem vydať to videjko a hlavne idem nájsť tú stránku, lebo to nie je možné. Ešte dám taký bonusík. Bonus bude tiež v popise. Bonus asi nedám verejný. Alebo dám, nie, to jedno. Hlavne bude bonus v popise. Vrátim. Tuto môžem ohýnať. Len toto tu nemám ohýnať, bo sa to odtrhne. A naspäť sa to nedá dať. Už tak. Dobre, konečne som zistil, ak sa to dáva. Čiže, no, ja myslím, že aj také zamotané to bude mať vždycky. Lebo ďaleko nemám od notebooku zase, ja nebudem 3 km na notebooku a tak, takže ja budem iba pár metrov. Pol metra, 5 cm, minimálne. Maximálne 20 cm. 2 decimetre. Takto, presne takto. A to úplne stačí. Úplne to stačí. Dobre, snad sa mi to páčilo, dajte like, pokiaľ sa mi nepáčilo, dajte dislike. Takže ja som len chcel ukázať, že mám sluchátka. Skvelé, mne sa už páčia. Si ľúbil. Ja to musím tak. Inak vám ukážem. Som späť. Takže toto je inak starý mikrofón. Vidíte, jak som to dal poriadne. Tak. Toto je starý mikrofón. Áno, starý. Dobre. Takže, keby nefungoval tento mikrofónik, to nevadí. Ale som to zistila, lebo tu píše pravá a ľavá. Že logicky sa to dá vlastne nejak takto. Ja neviem, nás by to napadlo. Fú, teraz ešte toto potom robím. No, snad sa mi to páčilo, dajte like. Pokiaľ sa mi nepáčilo, dajte dislike. Čaute. Čo som sa vedel? Neviem. Dobre, čaute. Hlavne bez toho. No, sa mi to drží. Čo na videách to bude lepšie. Viem si takto zrobiť. Lady. Okay. Ale nečaute.